Čaute, tu je Lenovo Attack TV a dneska sa pokúsime hrať na The Champions 4, takže určite že si vyberieme Slovensko, ak tam bude. A ak nie, tak si vyberieme Brazíliu. To nie je dôležité, ale hovorím, že i8 Play Games on i8.com, dobre. Bože, toto nenávidím pri hrách. No, teraz je to celé biele. Doplnok Shockwave neodpovedá. Paráda. Kúchajte, nereaguje mi PCčko, aha. Microsoft Windows. Aplikácia nereaguje. Paráda. Ukončiť proces. Takže asi to nepôjde, pretože Windows 7, ako vidíte, freezol úplne kompletne, nejde koho existovať, takže The Champions Let's Play nebude, ale aspoň vidíte, že Windows 7 je úplne na nič.